Niečo to baví? Alebo ani nie? No, Emo. Emo is a big problem. Tam je taká malá, ako trávička na internáte. Čo si myslíš? A čo si nebudeš robiť? Spoločnosť nešepká, že vraj to počul. Vrabic. Mek vrabic. Máš Evku. Bávo, že to je také laxné, ty kokos, ale veľmi. Eva je moja mama. Aj sestra. A? Eva je... Nie je to tá istá. Hej, to budú videá o nich na internete, uvidíš. A čo si také kleslé kolie? Kolie? Kolie je náhodou nesklesnutý pes. Aj, len najmä vtedy, keď netrafí domov. Lesi, lesi. A ty si mala koliu? Pána Boha. Babka mala koliu. Kolia tak... Ja som vymenil psa za mačky. Za mačky. Vymenil psa. Ale tam rujú. Vieš čo robia? To tie mačky. Ten typek robil do Gintu, že? Čo? Teda kto je? To za reprezent. On robil Gintu, nie? Tak ti kolík na. Bol tam Stop. Stop. Čo? To je Hugo. Nie, to je mami. Ty máš Hugo. Ty máš. No a čo je? Stop. Hugo. Nie? Dobre. No ale som nevedela, že to nie. Áno, vieš, ja poviem. To vyzerá. Lebo pani sama. On to pridal. Aj, ja som to pridal. Ty ma natáčaš kamerou? Preto kopneš. Aha. Naše prvé pocity. Veľmi som plakala. Ale počkaj, o čom správame? Ja som sa veľmi smiala. Hej? Ani jedna z vás z toho nebola prekvapená? Nie, obidve boli prekvapené iba hore. Dobre. Ale ešte furt rozprávame o tom istom. Samozrejme. Zlapené uši. Zlepené uši, hej. Takže domček z prérii do piči. Nie, to Senkera má zlapené uši, ona o tom je dostala. Ale nie je dlho. A to sa narodila? Až od zajtra sa narodila. Áno. A aj ťa nové vychovali, hej, s takým efektom. Nehodili ťa do smeti, hej. A vieš, že hej. Ale ty si to nedala. Dali ťa do smeti, hej. A ja potom našla aj dcera. Hej. Moja dcera, no. Vy toto máte takú hodinu, že kto zajebe najviac. Celú hodinu niečo. To má zlepenejšie uši. A ty máš jak zlepené uši, ukáž. Vysokovážená žena. Že jak, čo? Ty vysokovážená. Že to znáš. To je veľká zmola, že nepoznáš si držu vážená. Tak ma oboznámte, ne? Oboznámim vás, že je jeden kamarát. Koho? Náš, už nie je kamarát. Náš bol náš kamarát a on je jednoducho veľmi neslušný a on obvestal celú stenu aj sedačku. Áno. Konkrétne pred včerou. A z čoho gesel? To nevieme. Asi z malinovky. Toto je príjemné, keď to koľko musel vypiť galóny? Vypil pol deci malinovky.
A keď sa... Deci malinovky. Čom píšu zle? Ananasovej. Nie, mrkové. Mrkva a malinovka, hej? A mrkvu? Ja nerozpoznám ananás a mrkvu, ja spoznám mrkvu a ananás. Ale naozaj mrkvu, ale vieš, že to je to isté. Nie, ananás mrkva je iné ako mrkva ananás. To je to isté. No, už ste sa dohodli. Ona je Takže mrkva a malinovka, hej? mrkva ananás. Mrkva. A ja myslím, čo by si dal kam? Mrkvu či ananás? Ananás. Ja ananás mám mrkve. Mexické vlny? Počatka. Daj. To je plynulejšie, nie?